Neodmysliteľnou súčasťou dní nášho mesta je aj oceňovanie osobností. To sa konalo v Národnom dome netradične v nedeľu popoludní. Vzácni ľudia, o ktorých nečítame dennodenne v novinách a nesledujeme ich v televízii, a pritom sú ich práca, ich činy či dielo, na rozdiel od mnohých, povedzme, že pseudocelebrít, nenahraditeľné a nespochybniteľné. Presne na také bola v nedeľu popoludní v dôstojnom prostredí Národného domu a slávnostnej atmosfére upriamená pozornosť počas tradičného slávnostného udeľovania významných uznaní a ocenení mesta. Pamätám si ako včera, keď som pred vyše rokom sám sedel v hľadisku, aby som vzdal úctu a čest tým, ktorí prispeli k rozvoju nášho mesta a šírenia jeho dobrého mena doma či v zahraničí. O to väčšia je moja radosť, že dnes budem mať tú čest každej z týchto osobností osobne podať ruku a poďakovať im za ich výnimočnú prácu pre naše mesto. Ako prvé boli udelené dve čestné občianstva, žiaľ v obidvoch prípadoch s prívlastkom in memoriam. Tým prvým vzdala martinská radnica hold zaslúžilému umelcovi, rodákovi z Martina, jedinečnému hudobnému skladateľovi, propagátorovi folklóru a ľudových piesní Svetozárovi Stračinovi. Druhé čestné občianstvo bolo za celoživotné dielo a rozvoj ekologického poľnohospodárstva v Turci, udelené Alexandrovi Veličovi. V ďalších minútach sa pozornosť upriamila na osobnosti, ktoré si z rúk primátora mesta prevzali ocenenie v kategórii Cena mesta. Ako prvá si ju prevzala zanietená folkloristka Monika Barabášová. Cena jej bola udelená za odhodlanie, vytrvalosť a oddanosť myšlienke záchrany ľudovej kultúry v Turci. Ďakujem zo srdca za toto ocenenie. Pomerne dlhej časti môjho života a práce, ktorá vlastne nebola plánovaná, vznikla náhodou. Ďalšia cena mesta putovala do rúk básnika, prozaika, bibliografa či knihovedca Miroslava Bielika. Cena mu bola udelená za oddanosť a mimoriadne celoživotné nasadenie pre Maticu Slovenskú. Dovolte mi úprimne poďakovať mestu Martin za tak vysoké ocenenie, ktoré je pre mňa i veľkým záväzkom ďalej participovať na aktivitách hlavného mesta našej národnej kultúry doma i v zahraničí. Jozef Liška, to je meno ďalšej osobnosti, ktorej bolo za zviditeľnenie mesta doma i v zahraničí udelená cena mesta Martin. Riaditeľ strojárskej spoločnosti, ktorá stojí za pokračovaním tradície strojárenskej výroby v našom meste a jeho zásluhou má v Martine a v Tvrdošine prácu 400 ľudí. Toto som skutočne nečakal, bolo to veľmi rýchle. Návrh pána Viliama Sokolíka, 92-ročného pána, ktorý je z tej istej ulici Botovej, kde som sa narodil, známy intelektuál, slávny Martinský. Od roku 1988 je členkou Slovenského komorného divadla, pôsobí ako vysokoškolský pedagóg, hosťuje aj v Žilinskom divadle a od septembra 2012 je členkou aj Slovenského národného divadla v Bratislave. Reč je o jednej z najvýraznejších herečiek svojej generácie Jane Oľhovej, ktorá si rovnako viac ako zaslúžene prevzala ocenenie Cena mesta Martin. Prišla som sem kvôli tomuto divadlu. A aj keď odchádzam často preč, tak vlastne z tohto mesta už neviem odísť. Takže pravda, že pravdepodobne tu už zostanem. Aj keď mi kolegovia povedali, že Martinský cintorín je v Bratislave. Posledná cena mesta, žiaľ s prívlastkom in memoriam, bola v nedeľu podvečer udelená Jaroslavovi Tarabovi. Šport bol pre neho jedným zo životných pilierov. Bol jeho fanúšikom a priateľom a celý život ho podporoval. Aktívny futbalista, skvelý človek, vždy ochotný pomôcť tým, ktorí to potrebovali najviac. Aj taký bol Jaroslav Taraba, za ktorého cenu prevzal jeho syn Jaroslav. V prvom rade by som chcel poďakovať mene celej našej rodiny, ale hlavne otcina, ktorý tu medzi nami bohužiaľ už dnes nemôže byť. Veľmi sa mi ťažko o tom hovorí, ale chcel by som za neho poďakovať všetkým tým, ktorí sa podiali na tomto ocenení, a verím, že aj keď tu dneska nie je, že stále tá jeho dobrá duša je tu s nami a dúfam, že budeme pokračovať jeho šľapania. Ďakujem veľmi pekne.
Ďalšou cenou bola cena dobrovoľníka mesta Martin. Táto putovala do rúk kolektívu pracujúceho v dome Charity svätého Krištofa za obetavú a vysokoprofesionálnu pomoc a nádej, ktorú dennodenne odovzdávajú ľuďom v núdzi. Si cenu prevzali Peter Fekiač, Libor Kiška a Jana Chovancová. V prvom rade by som chcel poďakovať Bohu, že nám dáva silu znášať a zvládať to vypätie, ktoré musíme absolvovať počas prakticky všetkých dní, ktoré tam strávime. Neodmysliteľnou súčasťou udeľovania verejných uznaní a ocenení je kategória Cena primátora mesta. Jan Danko prvú z nich udelil skupinke mladých ľudí. Matúšovi Adamkovi, Lukášovi Bielašovi, Martinovi Doskočilovi a Vanese Piatrovej za reprezentáciu mesta a víťazstvo v celosvetovej súťaži RoboCup 2019. Táto sa konala začiatkom leta v austrálskom Sydney. Poďakovania za všetkých sa zhostil člen medzinárodného tímu a dnes už aj medzinárodný rozhodca Jakub Krcho. Ako člen medzinárodného organizačného tímu súťaže RoboCup som mal možnosť vidieť projekt týchto mladých Martinčanov a som hrdý a ďakujem vám primátor aj v mene ocenených, že získali za svoju usilovnú prácu takéto výnimočné ocenenie. Ďalšia cena primátora mesta putovala za šírenie dobrého mena mesta medzi študentmi v Martine, ale aj na Islande do rúk Viktora Gudmundsona. Okrem mnohých iných vecí, vidiac veľký potenciál spojiť medzinárodných a slovenských študentov, založil Združenie islandských študentov medicíny na Slovensku. Keď som sa naučil po slovensky, zistil som, že Slovensko a môj rodný Island sú si veľmi podobné. Na záver, ale v neposlednom rade putovala cena primátora mesta do rúk nadanému klavírnemu virtuózovi Pavlovi Bohdanovi Zápotočnému. Ku klavíru si sadol už ako 5-ročný pod vedením pani učiteľky Karly Kočalkovej na základnej umeleckej škole v Martine, ktorej je dnes čerstvým absolventom. V prvom rade by som sa chcel poďakovať veľmi pekne pánovi primátorovi za toto ocenenie. Potom mojej pani učiteľke Karle Kočalkovej, ktorá sa veľmi pričinila môj hudobný rozvoj. Samozrejme aj mojim rodičom za veľkú podporu. Ďakujem veľmi pekne. Viac z atmosféry slávnostného oceňovania, ako aj prvých reakcií ocenených osobností, prinesieme v jednej z našich pravidelných aktuálnych tém.